A už to ide. Už sa to valí. 6-7 jednotka. To si musím natočiť proste. Toto nemám. A na zapnuté video. Mám čas hodinu. Tedy do Žiliny, nie? Ktorý pokračuje smer Žilina, pravidelný odchod 17 hodín 6 minút, vyššie Vošiel do záberu. osobný vlak, smer Žilina, pravidelný odchod 17 hodín 6 minút, Jest. Tu prípadný teraz ako debil. osobný vlak, Ale nie. Žilina, pravidelný Nikto nevie, čo robíš. No. stojí pri nástupišti 2, Ako to sa raz na mobile? Hej. Ale náhodou je to dobrá kvalita, nie? Turčianske Teplice a Horná Župňa, pravidelný odchod 17 hodín 20 minút, stojí pri nástupišti 3, Korepek vpravo. Osobný vlak, smer Priekopa, Martin, Košťany nad Turcom, prídu